Na rade je 12. bod, návrh časového obsahového plánu zastavnutia obecného zastupiteľstva. Poprosím zastupcu starostu, keby povedal tomu úvodné slovo. Áno, ďakujem, ale veľmi krátko. Ten návrh časového obsahového plánu zastavnutia na budúci rok je prakticky možno stručnejšie vychádzať tých základných materiálov, ktoré by sa mali prelokovať. A chýba by december, ako ste si všimli, ale tam samozrejme budú voľby, ktoré sa počíta s tým, že bude ustanovujúce zasadnutie, nie je tam termín, pretože neviem, kedy budú voľby, tento termín ešte je zasadnutý, takže ešte od voľby. Ja by som ešte ale poprosil, v júni tam sme opomenuli, že budeme musieť, alebo zastupiteľstvo musí schváliť ešte počet poslancov ďalšie voľné obdobie. Čiže tam za to štvorcov, keby ste si spomenuli, aj takto upravíme ten plán, že teda príde návrh na schválenie počet poslancov na ďalšie voľné obdobie. Inak a všetko nejaké pripomienky a pripomienky. Samozrejme budeme na toto zastupiteľstvo aktualizovať, veci, ktoré bude nevyhnutné. Ďakujem pekne. Samozrejme, tie programy zastupiteľstva sú rámcové, o ktorých skutočnostiach vieme, ktoré zo zákona vyplývajú a ten program konkrétny bude vždy daný v pozvánke na samotné zasadnutie, tak ako vlastne príde na rokovanie. Ten počet poslancov chceme, aby to tam bolo doplnené, pretože to je zákonná povinnosť, ktorá zastupiteľstvo musí určiť, tak budú sa volebné obdobie počet poslancov. Dokonca v našom prípade je potom na uvážení, môže byť menej, lebo máme viac obyvateľov, teraz ako 5000 a tam už môžeme byť 11 až 14 poslancov, takže tam je. Až na to, že zase keď by bolo 12 poslancov, 12, tak musí byť, nie, to nevadí, ale musí byť dva volebné obvody. A to už je z pohľadu poslancov možno problém, lebo kedysi to tu bolo, boli tri volebné obvody a dostal sa do zastupiteľstva, niekto to mal 120 hlasov a niekto to mal 200 hlasov, tak sa nedostal. Preto sa v minulosti, keď to zákon neupravoval, to spojilo do jedného obvodu. Takže v zásade, neviem, či 12 alebo 13, teraz zase nechcem hovoriť, možno, že až 13, keby sme dali. Tak treba dva volebného, do 12 môže byť jeden. Ale to si pozrieme a preveríme, jak to bude aktuálne a vlastne potom, keď v júni to budeme prerokovať, tak to bude jasné. Sú nejaké pripomienky? Tie termíny sú v zásade dané, môže tam teoreticky prísť nejakému jednému týždňu posun, ale v zásade držíme to už viac rokov takto principiálne, takže že malo by to asi takto vyzerať. Ak nemá, poprosím, keby sme hlasovali. Prečítam tie vyznesenia, obecné zastupiteľstvo schváluje časový a obsahový plán zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Bernolákovo na rok 2014. Sú nejaké pripomienky? Nie sú tam hlasovať. Môžem tak, čo sme tam dali. Sto pripomienky. Ja som si osvojil ten návrh, takže je súčasťou materiálu. Okay. Takže dám vám hlasovať, to je základ, aby vyznesenie bolo prijaté, tak ako som predniesený výhľadu. Ďakujem, nie niekto proti, nikto zdržal sa hlasovania, nikto konštatujem, že vyznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Môžeme prejsť ďalšiemu bodu nášho programu. Návrh na delegovanie zástupcov obce do Rady materskej školy. V podstate obec v zmysle zákona vždy deleguje svojich zástupcov do rád školských zariadení. Takže vlastne vždy je základná škola, uplynulo funkčné obdobie u materskej školy, takže je potrebné, aby sme schválili. Vzhľadom na to, že je novela aj zákona, obec má dať vlastne 4 zástupcov. Pán zástupca, ja poprosím, keby si k tomu povedal úvodné slovo. Áno, je požiadaná nás pani doterajšia predsednička rady materskej školy, pani Valčeková Daniela. Znamená, že končí funkčné obdobie rady materskej školy a zároveň požiadala o delegovanie ďalších kandidátov za riadovateľa do materskej školy. Takže v súlade aj s metodickým pokynom, ktorý je ministerstva školstva, vyhláškou ministerstva školstva číslo 230 z roku 2009 deleguje, musí byť teda zloženie rady školy 11 členné, pretože má viacej ako 25 zamestnancov. Keď malo po 25 zamestnancov, tak môže byť tento počet aj nižší. Takže musí byť 11 členná rada s tým,
tým, že štyroch zástupcov deleguje do tejto rady školných riadovateľov. Štyroch delegujú zástupcovia rodičov, jeden zástupca z nepedagogických zamestnancov a dva zástupcovia z pedagogických zamestnancov. To znamená, že to spolu je nás. Tak my sme zvažovali, že pôvodom riadovateľa, takže sme navrhli, je to aj návrh uznesenia pani, samozrejme aj po konzultácii s pani rejiteľkou materskej školy, nerobili sme to bez nej, pani magistru Máriu Delanovú, býva na hlavnej ulici, písmo 98, rodička Bernolákové, má tam aj iná dieťa. Ďalej pani Helenu Krampalovú, zamestnankyňu obce Bernolákové, Ľubicu Kuchtovú, takisto zamestnankyňu obce a pani Dagmar Príkopskú, alebo slečnú Dagmar Príkopskú, takisto. Nech sa páči. A sú nejaké iné návrhy, samozrejme, že môžeme o tom. Samozrejme, títo zastupcovia do rad školy, mali sme tam predtým dvoch zástupcov, lebo v zmysle toho teda starého zákona, bol tam pán inžinier Verčík a bola tam pani Lenka Černajová. Oni obidva teda nemajú záujem už ďalej pracovať v tej rade škôlky. Snažili sme sa teda vybrať ľudí, pani Belanová má tam dieťa, dve deti dokonca a to malé dieťa tam má, čiže bude tam viac rokov. A kolegyne, ktoré sú, tak vlastne úzko spolupracujú. Pani Kuchtová kedysi poznala dôverne teda materskú školu, keď si tam pracovala. Pani Čambalová veľmi často spolupracuje s pani riaditeľkou vo veciach personálnych a podobných a pani Príkopská, tak možno budúca záujemky na materskú školu. Ale ďakujem, ale vlastne chcem to ešte uvieť, že vlastne zriadovateľ môže vlastne hoci kedy meniť týchto zástupcov a takže samozrejme je možné, že na eventuálne budúce obecné zastupiteľstvo môže určiť iných zástupcov. Takto funguje na vyššom územnom celku, úplne na kompletku sa menia vlastne zástupcovia v stredných školách, takže v zásade môže toto prísť, ale zákon hovorí, že musíme tam teraz učiť členov, teda zadelegovať, takže takýto. Nikto z poslancov nemá nejaký bližší vzťah tej škôlke, tak sme vychádzali z toho, že tohoto, ak by mal niekto eminentný záujem v tej rade pracovať, samozrejme, je to na prerokovaní a schváľovaní zastupiteľstva. Takže nech sa páči, otváram diskusiu. Ak nie sú, tak poprosím, keby sme hlasovali. Prečítate z uznesenia obecné zastupiteľstvo schváľuje zástupcovia rady materskej školy Bernolákové, pani Helenu Čambalovú, pani magistru Máriu Delanovú, Dagmar Príkopskú a Ľubicu Kuchtovú. Sú nejaké pripomienky k textu uznesenia? Nie sú, dáva hlasovať, ktoré za pravdu uznesenie bolo prijaté v tom znení, ako som prečítaný. Ďakujem, niekto proti, nikto zdrží sa hlasovania, nikto konštatuje, že uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Môžeme prejsť ďalšiemu bodu nášho programu, a to je informácie o rozpracovanosti programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja obce Bernolákovo na 2014-2020. Materiál ste vlastne mali v komisiách. Dostali ste ho písomnej forme spolu s pozvánkou. Poprosím o úvodné slovo pána inžiniera Verčíka. Tak ako som informoval na jednotlivých komisiách, pristúpili sme aj k spracovaniu nového programu sociálneho hospodárskeho rozvoja obce Bernolákovo na roky 2014-2012, nakoľko ten starý končí v tomto roku. Určitými vecami sme aj nepredpokladali, ktoré na starý v rámci zmien, alebo ktoré vlastne prinieslo úrad vlády, ktorý vlastne participuje na tom národnom programe hospodárskeho rozvoja Slovenskej republiky v určitom Bruselu. Z toho dôvodu vlastne ten program vlastne my musíme pozastaviť, preto tá informácia by vlastne bola medzi občanmi. Dajte, bol dotazník spracovaný, ktorý vlastne bol zaslaný ľuďom, boli čo dotazovaní, aby sa vyjadrili, čo v tej obci chcú zlepšiť, čo sa im nepáči, čo sa si predstavujú, v ktorým smerom sa mal by uberať. Tento dotazník sa v súčasnosti spracováva, to vyhodnotenie, ktoré na ďalšie ručné ročie zastupiteľstvo vám ho predstavíme, ale vlastne nastavenie tých operačných programov tej rozvojových časti, tak tam momentálne nie je možné, lebo nebolo by zabezpečené, či by bolo súhľad nadriadením. Tak ako
Ďakujem pekne. Ráda, že to prerokovanie máte potom v jarných mesiacoch, že bude aj veľmi zromožne, vlastne bude prezentované, keď budú zrejme tie operačné programy. Ďakujem pekne. To som chcel povedať, že v zásade toto má presné stanovené aj kritériá vlastne aj prerokovania, verejné prerokovania, komisia vlastne, takže budú sa možnosť, tak mali sa všetci možnosť vyjadriť a budú sa ďalej mať možnosť vyjadriť a tak, aby vlastne mohol byť ten program na budúci rok schválený. Predpoklad bol tak, ako uvádzal inžinier Brečín, že vlastne budeme ho schváľovať v tomto roku, ale vzhľadom na to, že sa tam pomení oneskorili iné veci, tak sa to v tomto roku vlastne nevedelo schváľovať. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie, tak by sme hlasovali, poprosím. Prečítam to z uznesenia. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o stave rozpracovania a program hospodárskeho sociálneho rozvoja obce Bernolákovo na roku 2014-2020. Sú nejaké pripomienky textu uznesenia? Nie sú dáme hlasovať, že základ uznesenia bolo prijaté. Ďakujem, že nikto proti, nikto zdržal sa hlasovania. Nikto konstatujem, že uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Možno prejsť ďalšiemu bodu programu. Majetkoprávne usporiadanie pozemkov. Materiál ste, ako aj ostatné, dostali spolu s pozvánkou, kde vlastne samotná textová časť a potom návrhy uznesení. Takže poprosím pána inžiniera Peťovského, ktorý bol na všetkých komisiách a tieto materiály v zásade s vami prešiel. Pripomienky, respektíve závery komisii bolo buď, že neišlo na zastupiteľstvo, alebo vlastne bolo doporučené to dopracovať. Takže výsledok je to materiály, ktorý máte pred sebou na stole. Takže poprosím pána inžiniera Peťovského stručne, aby uviedol každý ten jednotlivý bod. Grafika bude za mnou na... Prvý prípad je predaj časti pozemku obecného pánovi Nemčákovi Šiškovej. Veď dvoje zastupiteľstva, čo sa by sme im predávali pozemok, ktorý v podstate je rovnobežný tomu, že susedni sa dohodli s tým, že idú za hranicu súbežnosti pozemku, na ktorú tam majú pivnicu, ktorá prechádza do vedľajšej parcely. Je v podstate požiadali odkúpenie danej časti po dohode so susedom a písomným súhlasom. To bolo odsúhlasené v podstate predaj pozemku s tým, že je to nadbytý pozemok na pozemok, ktorý sa im predával. Tým, že je v podstate, že je to popsová časť a toto je záhradná, že za do tej záhradnej predávať celý na koľko vec. Za prvé nemáme tam prístup a za druhé neviem si obi z našej strany predstaviť tam nejakú údržbu tých daných termínov. Tí ľudia ani to majú zapotom, starajú sa o to, ale majetko sa to postupne nejako dospovňava. Vyrazby tam nové 3 alebo 4 domy, takže predpokladám, že to je otázka len času, kedy to dostávajú okolo asi z toho musí vysporiadať. V komisiách bol súhlas, v podstate je cena na základe súdnoznaleckého posudku stanovená, daná z mojej strany. Ďakujem. Sú nejaké otázky? Tak, čo si môžem opýtať, tak mi technicky, že ten pozemok 442, hej, prečo si hodíme tak, keď čas vyberáš, to si mohli až po tú hranu, toho 3000, mohli, ale jednak stavba sa dosoduje a dohodnutí tí susedia sú, bo my sa tu držíme tie linii, že predávame to v šírke toho pozemku, aby sme nerozvadili ľudí na život a nás, teda vie, že ide to za ním a teraz predáme to vedľajšiemu susedovi, takže táto zásada sa nejako dodržala v tej prvej etape. Aj súhlas nemali, respektíve bol starý sused, ktorý pokiaľ to nepredal, nesúhlasil s tým, týmto novým susedom sa dohodli, že v podstate to, čo tam nemajú tú pivnicu a tak bol súhlasí s predajom, tak toto vychádza z tejto iniciatívy, čo sa to aj na dvakrát robilo. Tak a tých 440 miliónov, to je naše? To je zatiaľ naše. To je ten pozemok bez toho prístupu. Do budúcna sa bude treba zbaviť. A
tu sú podľaťe vršky, tento pozemok by bol predaný a teraz ide tento pozemok. Toto je pozemok. Dobre, ďakujem pekne. Sú nejaké otázky? Nie, poprosím. Nie sú počítate z uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje výbor zákona o majetku obci číslo 138 z roku 1990 na zbierky o majetku obci, kde neskôrších predpisov, paragraf 9a, pod 8 písmeno E a E dôvod hodný osobitného zreteľa, predaj pozemku parcela číslo 443/13 o výmere 30 m2, kde pozemku ostatná plocha ošlenená geometrickým plánom číslo 08/04/2013 vypracované inžinier Kov podľa Burianovou, úrad neuverený 15/2013 pod číslom 1191/13 pozemok CKN Andrejovi Nemčákovi, rodinný Nemčák, bytom Krasnohorská 8, Bratislava v Polovici a Jane Čížkovej, rodinné Čížkovej, bytom Krasnohorská 35, Bratislava v Polovici za cenu 495 € určenú znaleckým posudkom číslo 38/2013 vypracovaným inžinierom Alesom Šoltésom plus tom náklad spojené s prevodom. Sú nejaké pripomienky textu uznesenia, je to také dosť náročné, komplikované, ale... Chcem sa spýtať, ten dôvod, hodný osobitný zreteľ, si to tam píšť? Áno. Oni tam majú ten vchod do tej pivnice, lebo to v podstate splňa ten vchod. Pán poslanec, to je presne to, čo sa sa nepýtať, pretože za obec má, môže predávať len verejnou obchodnou súťažou. Alebo dôvod hodný osobitného zreteľa, to je to, že je to vlastne pozemok, ktorý je bez prístupu, alebo je to predzahrádka a nemôžeme niekomu predať predzahrádku tohoto. Čiže tí dôvody môžu byť, môže tam byť teoreticky nejaké vecné bremeno, môže to byť nájomná zmluva alebo niečo podobné, ale toto v našich prípadoch týchto predzahrádok, ten dôvod hodný osobitného zreteľa je vlastne to, že sú to predzahrádky bez prístupu a nikto iný si nemôže ten pozemok vlastne kúpiť. Takže zákonom je predpísaný tam v podstate ten znalecký posudok, čo doteraz nebolo. A znalecký posudok. Tie uznesenia sú tak strašne dlhé a náročné z toho dôvodu, že to takýto forme vyžaduje. Ďakujem, takže už si ho prečítal, poprosím. Áno, dávam hlasovať, to je za to, aby uznesenie bolo prijaté v tom zmene, ako som prečítal, nikdy neviem. Ďakujem, niekto proti, nikto držal sa hlasovania, nikto proška svoje, že uznesenie bolo prijaté. Druhý bod, žiadosť o schválenie zmluvy o budúcej zmluve o odkúpení súkromných pozemkov od rodiny Kovačovoj. Skrátim dôvod v podstate, že na uvedenom priestore bola stavba postavená mimo stavebného povolenia v rámci legalizácie stavby. V rámci legalizácie stavby sa v podstate ratuje, poviem, budúce územie, prípadne budúcej cesty, ktorá je pod záhradnou. S tým, že zmluva o budúcej zmluve zavezuje rodinu Kovačov, je teda skratím, odpredať po spracovaní územnoplánovacej štúdie a spracovaní územnoplánovacej dokumentácie splnených stavebného zákona, odpredať obci daný pozemok, po ktorom by išla tá budúca cesta za hodnotu 0,03 eur za meter štvorcový. Tá situácia sa tam stala tak, že stavebník pán Vyrikovač postavil bez stavebného povolenia, tak ako máte materiály, rodinný dom, prebil v roku 2010-11-12. S tým, že táto lokalita v zmysle územného plánu, tak je farebne vyznačená, je určená ako nová lokalita, na ktorej je potrebné nás spraviť zastavovaciu štúdiu, aby bol zabezpečený okrem iného prístup k tým budúcim stavebným pozemkom, aby tam mohli byť vybudované inžinierské siete. Toto sa nestalo a vzhľadom na to, že teda v zmysle stavebného zákona je nejak to dodatočné povolenie v zásade treba riešiť, respektíve má právo na to, aby to riešil, tak požiadal dodatočné povolenie, vzhľadom na to sme ho vyzvali, aby vlastne nás niekto v budúcnosti neobvinil, pretože naozaj tu možno hovoríme o naozaj dlhšej budúcnosti, že sme zamedzili akýkoľvek ďalší možný rozvoj alebo pri tej štúdii tých ďalších pozemkov, ktoré by boli tým pádom odrezané, tak vlastne sme navrhli riešenie ako zmluvu o budúcej zmluve, kde sa zavezuje v prípade, keď aj ostatní samozrejme poskytnú na tú cestu, nie len on, ale všetci, tak aj on poskytne ten priestor na cestu. Vlastne nemusí vznikne ďalší stavebný pozemok a vlastne, aby bol
s tým, že vzhľadom na to, že teda prestupok ešte nie je dokončený, je prerokovaný, ale nie je ukončený, nie je zaplatená pokuta, tak navrhujeme aj uznesenie, aby vlastne bola tá zmluva v budúcej zmluve, ktorá z ich strany je podpísaná, určite bola z mojej strany podpísaná až potom, keď bude ukončený prestup. Tým, že ešte hľadám na doplnenie, že vôľa tých ľudí, v podstate vlastne týchto parcelí je na tomto cestu realizovať v podstate, aby sa si tie majetky zhodnotiť buď kredity, lebo pre ďalšie zhodné. Takže, nech sa páči, páni, to predaj, to zmluva o budúcnosti. Samozrejme, potom ešte príde, keď to príde, tak bude celý geometrák na tú cestu príde, ale toto je vlastne len zabezpečenie. Nech sa páči, otváram diskusiu, sú nejaké otázky k tomuto bodu? Áno. Krátkosti, že to je zátok oblasti Černej vody a neviem proste, tie záhrady, čo sa tam budú riešiť tam a ľudia tam stávali, že sa tam oblasti riskuje, že proste, keď sa mu niečo stane, keď sme videli na Slovensku sa stane dovede oblad a padne dovede to. Rovno ma povedať, to prišiel na zákatele vodohospodárstva krajiny, proste tieto problémy, to sa stáva. Keď to zatopí tam, ja neviem, tam ide teraz zase ďalšiu nejakú obytnú zónu, tým pádom, to sa stane. Že tí ľudia potom, ja neviem, si to uvedomili, že stávajú tak blízko, kde sa to hľadí spod tej vody a podobné veci, že ja to ukonzorne dobre. Že potom, keď to chcú ľudia, tak to dobre. Ale potom nevinia tu na niekoho z nás, že my sme tam schválili niečo a že potom aby sme riešili problém. Ono im to spočítajú poisťovne, oni si už veľmi dobre vedia zmapovať, že... No, nebudú žiadať vôbec. Už keď sa niečo stane, tak to budú žiadať vôbec. Tam to nemá dosť viazné, tam veď práve preto je tam potom potrebné, my len rešpektujeme platný územný plán. Je to tam schválené ako lokalita na výstavbu z 95. roku. Áno, 18 rokov. Čiže toto a preto vlastne to, lebo tam je potrebné tú štúdiu spraviť. Pretože tá sa vyjadrujú aj Slovenský vodohospodársky podnik, vyjadrujú sa všetci v tej štúdii, keď bude. Tam musí povedať, že či aj domy na, jak to mám povedať, južnej, alebo teda časti pri Černej vode stávať, ono tam to územie dosť vysoko, však to tak, takto stúpa k tej záhradnej. Áno, tam sa stávajú tie domy, niektorí stávajú tam tesne na tej červenej čiare vlastne dom a nezasahuje do tej novej lokality a majú prístup vlastne potom svojom rodičovskom pozemku alebo nejakým spôsobom. Aj pán Kováč teraz, ktorý tam postavil, má zatiaľ prístup po tej úzkej cestičke, ktorú tam vidíte, vlastne ten prístup tam má zatiaľ ale to nerieši tú budúcnosť. Takže myslím si, že je to veľmi korektné voči všetkým tým ostatným vlastníkom. Keď to príde, my to vieme. Budú všetci účastníkmi. Čiže ešte sú nejaké otázky? Ak nie, tak poprosím. Prečítam čas uznesenia, obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o budúcej zmluve uzatvorenú medzi obcov Hrnolákovo a Fridrich Kováč, rodina Kováč, bytom Záhradná ulica, číslo 315, obec 44 v Hrnolákove, ďalej Stanislav Kováč, rodina Kováč, bytom Trnavská, 914, 190 v Hrnolákovo, a Martin Kováč, rodina Kováč, bytom Trnavská, 914, 195 v Hrnolákovo. Obe odporúča starostovi obce podpísať budúce zmluve až po doriešení prestupového konania. Sú nejaké pripomienky textu uznesenia? Nie sú daná hlasovať za to, aby uznesenie bolo schválené v tom zemi, ako som prečítal, nebude roku. Ďakujem, nie niekto proti, nikto zdržal sa hlasovania, nikto konštatuje, že uznesenie bolo schválené. Nech sa páči ďalšie. Spoločnosť Sun Garden Miky Vymitovinu 10 požiadala o schválenie vecného bremena výstavby energetických prípojov energetiky k danému územiu s tým, že je to v podstate vecné bremeno v prospech energetických závodov. Žiadateľom je Sun Garden a možno nad tou obligatornou vecou, ktorá sa za každým schváľuje, je rozdiel v tom, že je požadovaných 10 eur, aj v komisiách bolo schválených 10 eur za bežný meter výstavby energetických sietí. Tým, že je to také divné, majetku, že žiada ten a je to v prospech toho, ale tým pádom v podstate žiadateľ bude vyplácať
danú sumu na toľko z energetikov vyplatiť, pokiaľ to im takto majú, je problém, aj keby ten žiadateľ presunul peniaze do energetiky a energetika by zostala nám, tak to sú pre nich dosť komplikované operácie, mali sme trafostanicu pri cintorni, čo sa vrieklo a na dva roky, takže je to právne také poviem nezvyklé, že ten žiada prospech toho a bude to platiť v podstate žiadateľ. Je to hovorí klasika, zriadenie energetických prípojov a NN rozvodov rodinu domov. Komisia podaný súhlas, v podstate cena je 10 eur za bežný meter. Tá cena je taká, aká bola navrhovaná napríklad na železničnej ulici, ale na tej preklapke NN vedení. Neboli žiadne dohody ani s investorom, ani tým, ani není dôvod, aby teda vlastne bezodplatne sa dávalo, síce investor je fakt, že daroval ten pozemok obci, ale vlastne iným spôsobom ani nemohol stavať. A v zásade, ak my chceme niečo od energetikov, tak samozrejme okamžite to oni chcú bezplatne, alebo nejakým spôsobom previesť. Iste si pamätám, že sme schváľovali za symbolické ceny pozemky pod trafostanicou, keď to bola požiadavka obce na nejaké posilnenie alebo prekladky. V tomto prípade to žiadna iniciatíva obce nie je a aj z tých dôvodov je navrhnuté 10 eur za bežný meter. Je to jednorazový poplatok, nejakých 250 metrov, 2500 eur. Snažíme sa tie peniaze niekde aj získať takým spôsobom. A je vec teda investora z SOE, ak si dohodnú a vyriešia medzi sebou tie vzťahy. Ale je predpoklad, že to teda zaplatí investor. Nech sa páči, sú nejaké otázky k tomuto? Ak nie, poprosím, keby sme hlasovali. Prečítam tak uznesenia, obecné zastupiteľstvo schváľuje zariadenie vecného bremena na pozemky parcela CKN číslo 4899/486 o výmere 1953 m2 ostatných veľký. Ďalej parcela číslo 4899/9 o výmere 677 m2 ostatných veľký. A parcela číslo 4899/480 o výmere 633 m2 ústavné plochy žiada kolegy Sun Garden Olobikovinieho 10 Trnava za odplatu 10 eur za bežný meter. Prospech západoslovenskej distribučnej akciovej spoločnosti zastúpené na základe spoločenstva západoslovenská energetika akciová spoločnosť a riadenie a uloženie plánovanej elektroenergetickej stavby dobre užívanie, prevádzkovanie, údržba, opravy, úpravy, rekonštrukcia, modernizácia a akékoľvek iné stavebné úpravy, plánované stavby a jej odstránenie a poce vstup, prechod a prejazd peší, motorovými a nemotorovými prostriedkami, strojmi a mechanizmami, budúcim oprávneným a iným povedeným osobám, rozsahu a spôsobom nevyhnutným na výkon povolenej činnosti a činnosti uvedených v bode A a B. Má niekto nejaké pripomienky textu uznesenia? Nie sú, dávam hlasovať, že za to uznesenie bolo prijaté v tom uznesení, ako som prečítaný minulý. Ďakujem, nie niekto proti, nikto zdržal sa hlasovania, nikto konštatuje, že uznesenie bolo prijaté v uznesení. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalší bod. Vlastníci uvedených pozemkov požiadali obec v zmysle inovatívnej zmluve o budúcej výstavbe polná zložová zóna s tým, že v podstate je zachytený ten klasický postup darovania pozemkov posledkov, aby tam nevznikali potom pri zobrazovaných cestách problémy s údržbou, problémy so späťarmi a tieto problémy. Inovatívna zmluva bola podpísaná, schválená s tým, že Benolako Invest VSRO je splnomocnený za vlastníkov v podstate odpredať obci uvedené pozemky. S tým, že ten návrh vyšiel ako euro za všetky pozemky, potom sme to zmenili euro za pozemok, lebo to rozratávanie by bolo tak komplikované, že by sme to potom ani nevedeli ubrať. Čiže každý jeden pozemok dostávame, teda kupujeme za 1 euro. Je sú tam traja majiteľia v podstate a parcel je 4 majiteľia, čiže za každú parcelu zaplatí obec 1 euro pod komunikáciu, pod komunikačný systém. Celé toto vychádza z predchádzajúcej nominantnej zmluve, kde
sú stanovené tie stavebné podmienky toho, aby to nenarušalo právny chod budúcich užívateľov, budúcich sietí, kanalizácie, v podstate vody a tak ďalej a tak ďalej. Tým, že už de facto, keď pozemok prejde k nám, tak bude v pozemku voda, bude v pozemku obce a nie v pozemku majiteľov. A jak sa to odovzdá BVS-ke, tak je to po obecných pozemkoch, nie je to po pozemkoch súkromníkov. Čiže ten zásah BVS-ky je v podstate, dá sa povedať, skorší, rýchlejší a opraví idú na tých po BVS-ky ako pre vás platela a užívateľa danej siete. Ďakujem. Tento návrh o predaji je len prvá etapa. Myslím, predmetnej nominantnej zmluvy je vlastne dohoda s investorom, že vlastne predá po vyriešení územných rozhodnutí. Predá za symbolickú cenu aj pozemok cca výmere 10 árov na budúcu školku alebo zariadenie, ktoré si obec zvolí v tejto lokalite. Je to hneď tu zo začiatku v Polnej ulici na tá prvá parcela, alebo časť tej prvej parcele. Takže to príde potom na zastupiteľstvo ďalšom budúcom období. Toto je klasický prípad, že nechceme, aby sme mali súkromné cesty, aby tie problémy, ktoré máme možno v tých lokalitách, ktoré boli zo začiatku, keď územný plán ešte bol v plienkach, a aby vlastne tohoto stavebníkom, teda investorom bude investor a stavebníkom obec, takže vlastne tie všetky vybudované siete potom následne budú prevedené do vlastníctva obci, respektíve do vlastníctva príslušných sieťarí. Nech sa páči, sú nejaké otázky? Môžem sa ale spýtať, že ten Juraj Majnár, prosím, rozdržujem to názor, není ten majiteľ? Ja neviem, možno že ja. Treba sa ho spýtať. Treba sa ho spýtať. Neviem, neskúmame, podľa listu vlastníctva sú tam vlastníci zapísané. Nech sa páči, nie sú také, to nie je asi podstatné, či to je pán Blanár, nech sa páči, poďme hlasovať. Požiadam ja vyznesenia obecných zastupiteľstvo schvaľuje kúpu pozemkov pod komunikačným systémom obytnej zóne na 2 a pozemky registra C, katastrálneho odboru Zenec, a to pozemky. Parcelné číslo 2450/3, ostatné plochy o výmere 5303 m2, parcelné číslo 2450/47, ostatné plochy o výmere 341 m2, a parcelné číslo 2450/49, ostatné plochy o výmere 4711 m2 od vlastníka. Malinovo 74 SRO, Krížna 2, Bratislava, o celkovej cene 3 eurá. OB, pozemok registra C, katastrálneho odboru Senec, parcelné číslo 2450/15, ostatné plochy, o výmere 4699 m2 od vlastníka G4 Bernovákovo, SRO, Rengenová číslo 24, Bratislava, o celkovú cenu 1 euro. OC, pozemok registra C, katastrálneho odboru Senec, parcelné číslo 2450/16, ostatné plochy, o výmere 4680 m2 od vlastníka Peter Sikora, vedený Sikora, bytom Hany Meličkovej, číslo 13, Bratislava v Polovici, a Ivana Boledoviča, rodený Boledovič, manželkou Tereziou, rodenou Polákovou, obaja bytom Vyššie Údolie, číslo 196A, Bratislava za cenu 1 euro. OD, pozemok registra C, katastrálne odboru Senec, parcelné číslo 2450/17, ostatné plochy, o výmere 2780 m2, od vlastníka Haviar Stanislav, rodený Haviar, s manželkou Dankou, rodenou Lendovskou, obaja bytom Hrovná, číslo 101, Žilina, v celkovej cene 1 euro. O E, pozemky registra C, katastrálne odboru Senec, parcelné číslo 2450/18, ostatné plochy o výmere 2430 m2, parcelné číslo 2450/67, ostatné plochy o výmere 341 m2 od vlastníka Juraj Blanár, rodený Blanár, s manželkou Vierou, rodenou Krištofovou, teda bytom do Brezníka,
132/3 a Žilina celkové cenie 2 eurá. Toľko testujú znesenia. Je trošku také náročné, ale to tak nie. Sú nejaké otázky textového znesenia alebo pripomienky? Kde sú na vás hlasovať, že za to, aby znesenie bolo prijaté v tom znení, ako som prečítal. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania, nikto konštatuje, že znesenie bolo jednoduchlené. Ďakujem pekne. Máme posledné dva body, ktoré už nie sú také jednoznačné a vlastne na rozhodnutí zastupiteľstva, jak bude ďalej sa rozhodne. A aj uznesenia sú navrhované teda alternatívne. Nech sa páči, pán Peťovský. Pán Štefan Voda a Gabriela Hričková požiadali o odpredaj pozemku pod budovou pošty a prilahlého pozemku. Že v komisiách bol taký dosť, poviem, rozpačitý prejav vôbec k predaju, s tým, že určitým spôsobom boli takové niektoré právne aspekty, ale majiteľmi budovy sú pán Vodáš a pani Hučková. Pozemok pod budovou sme my, aj okolitý pozemok pod budovou zmeny. S tým, že v podstate ja len dve technické výhrady. Pozemok pred poštou je tam chodník a schody. Čiže tam by boli ešte kvázi ten chodník patrí tomu pozemku, ktorý oni požadujú. Čiže keby bol aj odpredaj, tak v každom prípade len zarovno, čo to je ohradené. A parcela má celkovo toľko metrov, že tam nejakú zadnú budovu nie je nejak možno postaviť, čiže to využitie je z hľadiska nejakého podnikania už bez rozširovania alebo nerozširovania. S tým, že budova pošty je, myslím si, dosť vážna vec, boli pripomienky z toho, že keď vypovedia o zmluvu, ako majiteľi a budovy, ale ja si myslím, že ja som teda na prúsiach môžem, že tá zmluva je dosť atraktívna na to, aby bola vypovedaná zo strany majiteľov. Ja keď si myslím, že keď by mala pošta niečo sa s ňou diať, tak vypovie nájomnú zmluvu pošta, ale myslím si, že majiteľia určite nie, že tie zmluvy sú hľadiska pošty dosť negatívne na to. S tým, že hovorím, že prevažuje to stanovisko predať, nepredať, to je v podstate dve také závažné veci, jednak dať ohodnotiť majetok a debatovať ďalej, teda pozemok, alebo v podstate nepredať, s tým, že aby sme nerobili zbytočnú robotu okolo toho, keď je zamietané stanovisko zastupiteľstva, už sa musia robiť odhady, nemusia sa robiť ponukové ceny, jednoducho sa im povie nie. V prípade, že je tam nejaký súhlas, bol by súhlas zastupiteľstva, by sa išlo tými ďalšími krokmi, že sa odstavili, odmerali tie kroky, ktoré sú obci potrebné, ten chodník v podstate a nechvázané to, čo oni majú za v podstate ohradené. Moje strany všetko, keď... Ďakujem. Ja by som len snad doplnil, že to myslím nebolo povedané, že pozemok je svojím spôsobom zaťažený určitými technickými zariadeniami, káblami, ktoré je dokonca aj náš kábel, tady ide. Videlo tady optika, takže vlastne, ale väčšinou sú to káble teda, ktoré súvisia s bývalými telekomunikáciami a s prevádzkou pošty a telefónnej ústredne. Mňa osobne tiež prekvapilo, že vlastne tá pošta nie, alebo tá budova pošty nie je vo vlastníctve pošty, ale ona ani nikdy nebola. To bolo vo vlastníctve telekomunikácií a keď sa potom delili, tak vlastne pošta tam bola tenajme už predtým. Teda pani Hučková, pán Voda si to odkúpili budovu s tým, že predložili pri rokovaniach, lebo sa to ťahalo už určitú dobu. Komisia výstavby a financií to už mala dvakrát, tuším na komisii, predložili vlastne aj fotokópiu nájomnej zmluvy na prevádzku tej pošty, ktorá je zmluva je na dobu neurčitú so 6-mesačnou výpovednou lehotou. Samozrejme je to preto aj dávame na zastupiteľstve, lebo je to naozaj diskutabilné, že vlastne keď predáme pozemok, tak
svojím spôsobom nejak strátime nejaký vplyv na ovplyvnenie. Druhá vec, aj keď nepredáme, aj tak nikto nezabráni, že v zásade, keby chceli, i keď je to nepravdepodobné, tak v zásade môže dať výpoveď pošte a pošta aj tak skončí, ono to je také. Takže teraz je otázka, a nie je jasná ani cena, lebo toto je zase, jak pán poslanec Molnár sa pýtal, že prečo tam musí byť prípad hodný osobitného zreteľa, takže keby sa aj tu rozhodlo, že predávame, tak toto je zase prípad hodný osobitného zreteľa, lebo vlastník stavby na pozemku nemôže niekomu inému predávať, ani to nie je tam technicky možné, ako, čiže toto by zase muselo ísť podľa paragrafu osobitného zreteľa a je potrebný znalecký posudok. A preto chceme teraz vlastne len stanovisko zastupiteľstva predávať, alebo nepredať, podľa toho sa ďalšie kroky spravia. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani Biznár, len. Ak predávať alebo nepredávať, potom je tam otázka a prenajmu, počo obecného pozemku. Nájomu vždy, alebo teda na tým spôsobom, teda právne zapasy. To je možno otázka, ktorá aj tu je to prenať. My sme vás hovorili na komisii o tom, že tam proste, že bude dobré nejako doriešiť. Doriešiť a je to možné riešiť aj späť, alebo je tam, no. Je tam človek, sme nejačiť, ale o tak 3 roky. Tak 3 roky späť, to je samozrejme. To nejaký dobek dopad. Takže a ešte k tomu som chcela, že možno ani, ja neviem, to je len môj názor, že nepredávať to, lebo zatiaľ si myslím, že asi toto nie je na predmete dňa. Myslím si, že to vlastníctvo obce je tam ďaleko lepšie, ako aby sme to predali. To je môj osobný názor. Ďakujem, pán Slaný. A v podstate kolegynka povedala to, čo ja som chcel, že sme to mali na komisii a že sme sa dohodli na tom, že nepredať. Ak by náhodou majiteľ pošty, teda budovy, vypovedá o tá poštu, že pošta tam skončí a pošta postaví niekde inde, alebo niektorá inštitúcia, alebo obec poštu, tak potom áno, nech sa páči. Už keď tam nebude pošta, potom sa môže predať aj pozemu. Zatiaľ zátvorné stane niekoho. Nech sa páči, úplne aj program, ktoré hovorí, tam idú nejaké, kde sa siete, kde ste pozemok. Ja som to povedal. Znamená, upozorňujem, že v žiadnom prípade predávať. Pozemok sa nemôže predávať. Máme tu naše veci, kto to vyrobí, ten príklad? Ale nie naše, jeden kábel náš tam ide, ostatné sú veci telekomunikačné, nie naše. Nám tam ide jeden kábel, ktorý vlastne máme pripojenie na obecný úrad. Ktorý by sa dal zazmluvniť, teda právne by sa to dalo vyriešiť, ale naozaj to diskutabilné, otázka je teda, čo ďalej a keď pani Hučková robí na telekomunikácia, vychádza na ústretí, pomáha vybavovať aj nejaké veci, ale to nie je, nie je dôvod a preto sme to dali tu, lebo naozaj je to, otázka postavy situácie. Takže nech sa páči, ďalšie názory. Ešte tým, že určitým spôsobom je možnosť po poštu zo strany obecného úradu, je to nejaký plac, kde je možno nejaké rozšírenie priestorov tých úradov, možno, že niekedy v budúcnosti sa to urobí prejazdné s väčším parkoviskom, lebo je... Je tam výškový rozdiel značný, lebo dosť komplikovaný terén, lebo tam bolo v minulosti, keď sa pošta robila, vybudovaný taký veľký oporný múr. Je to problematické, ale zase teraz hovoriť, že to nejde, to je, myslím si, nie je správne. Ide to, všetko ide nejakým spôsobom. Otázka je, jak je tá potreba a za aké peniaze. Nech sa páči, sú ešte nejaké iné názory, okrem toho teda? Ak nie, tak uznesenie, ako som hovoril, pán starosta, keby si prečítal, je teda bol vo variantoch pripravené. Tak prečítam obi dva. Z toho, ale, no prečítaj obi dva, ale z toho, čo bolo povedané, asi my sme mali. Jeden je schválne, druhý je schválne, samozrejme návrh uznesenia. Takže, ale by sme sa vyjadrili predom. Pretože to neschválne. Prečítajte. Vôbec sa vlastne s predajom pozemku parcela číslo 2747/8 o výmere 488 metrov štvorcov, kde je tam plocha a odporúča sa obce doriešiť prenájom vedeného pozemka. Sú nejaké pripomienky, že sa nie sú pána hlasovať, to je za to, aby uznesenie bolo prijaté v tom znení, ako som prečítal. Ďakujem, nie niekto prosí, nikto zdrazala som o mňa, nikto konštatujem, že uznesenie bolo prijaté.
Ďakujem pekne. Takže druhý návrh nemá zmysel ani čítať, pretože tam bolo teda, že by sa pokračovalo potom v tých prípravách tých materiálov. Dobre, a máme posledný bod v rámci tohoto bodu. Nech sa páči, pán Petrovský. Či to povie? To povie pán zástupca. Áno, môžem povedať aj ja. Máte to aj písomne. Máte to tam písomnej forme. Ide o to, že pán Eduard McWilliam si podal žiadosť, že 22.5. o prenájom pozemku po výmere 40 metrov štvorcových pod Univerzitou na Kutovskej ulici, ktorú vlastne všetci dobre poznáte. No účelom, ako účel toho prenájmu uviedol, že bude využívať túto unijnú bunku na vyučovanie anglického jazyka. Následne aj táto jeho žiadosť bola prorokovaná na zasadnutie komisie finančnej výstavy územného plánu a životného prostredia, kde bol prítomný aj pán Budiem, kde teraz sa snažil objasniť, ale niektoré tie okolnosti alebo otázky, na ktoré mali členovia komisie. Komisia potom v prvom zasadnutí vlastne vniesla námietky k vykonávaniu tohto vzdelávania, kde teda mala pripomienky, že nie je táto unijná bunka vhodná na takéto vzdelávanie, vyučovanie anglického jazyka. Ďalej tam poukázala na problémy s parkovaním priamo pred touto unijnou bunkou, chýbajúce sociálne zariadenie a ďalšia taká pripomienka tam bola, že teda bol tam zaradený v tom projektíku aj predaj občerstvenia pre samozrejme tých, ktorí sa budú chodiť vzdelávať a aj cez ulicu. No potom to rokovaní bol oslovený pán McWilliam, že by mal nejak skonkretizovať tento jeho projekt a tento jeho zámer, a následne teda sa znova prerokuje tento jeho návrh z komisie finančnej komisii a predloží sa na rokovanie obecného zastupiteľstva. Pán Emilie doložil potom taký konkrétnejší návrh s tým, že teda trval na tom, že teda bude vykonávať vzdelávanie alebo vyučovanie na súkromnej jazykovej škole v tomto zariadení. Aj túto dokumentáciu priložil k tomu, že teda uvádza, že možnosť parkovania je možný na vedľajších uliciach, hlavne na Družstevnej. A samozrejme uvádza v tomto, že sa táto unijná bunka zrekonštruuje a odstránia sa tam niektoré tie námietky, ktoré vzýšli z komisie. Toľko asi na také objasnenie to sa Mám, môžem prejsť predo? Čiže dám hneď, pán. Takže vlastne všetci ste dostali vlastne aj do materiálu. Slávam na to, že je to taký problém, ktorý vyvstal. Ja som bol vtedy osobne účastný na komisii výstavby a financií, keď pán McWilliam sa tam zúčastnil, lebo pôvodná žiadosť bola čisto žiadosť na prevádzkovanie jazykovej školy a nás tedy na tej komisii trošku prekvapilo, lebo priamo na ňu prinesol pán McWilliam aj to, že chce rozšíriť vlastne to využitie aj na nejaké podávanie občerstvenia do relatívne neskorých večerných hodín, dokonca teda nejakého piva a podobne, následne nejaké predávanie v ranných hodinách občerstvenia na autobusových zastávkach a podobne, tak vlastne trošku sme ostali viacej na pochybách, respektíve toho, že akým spôsobom si toto chce vlastne prevádzkovať a čo tam vlastne vznikne. S tým, že celá žiadosť pána McWilliama prišla s tým, že na uvedenom pozemku bola postavená tá univobunka, ktorá bola prenajatá pani Vlčovej, ktorá požiadala o ukončenie nájomnej zmluvy. A pán Vile vlastne túto univobunku, ktorá teda nie je vo vlastníctve obce, ale je vo vlastníctve súkromné, odkúpil a vlastne následne požiadal teda obec o nejaký zámer. V súčasnosti platí nájom na základe len platového výmeru za užívanie priestranstva, pretože nájomnú zmluvu sme neuzatvorili, vzhľadom na to, že nie je jasné vlastne ten zámer. Druhá vec je to, že má to aj určité technické náležitosti ešte a aj tak by sa to pozdržalo, pretože v súvislosti so žiadosťou bytového domu na družstevnej 3 až 9
3 až 9. Ten, vlastne tej dlhej výtovky, ktorá tam je, riešime vlastne odkúpenie teda časti pozemku, ktorý tam je, kde majú tie smetné nádoby a povedla výtovky, ktoré susedí s tými dvomi prevádzkami, ktoré sú tam. Tam sa zistili určité chyby v katastri, ktoré sa teraz odstranili v reklamačnom konaní a dali sa vypracovať nový geometrický plán, ktorý zamerá nielen ten pozemok, ktorý majú záujem, uvedení obyvateľia výtovky, ale aj pozemky, ktoré, na ktorých stoja teraz tie dva objekty. A tieto vlastne, je tam nejaký problém, čiže ono sa to naťahuje a vlastne tá výmera a samotné to umiestnenie tých zariadení je jasné, až keď bude skracovaný ten geometrický plán. Ale to v zimných mesiacoch bude tak, či akokoľvek túto žiadosť prerokuje. Takže ja predtým, ako otvorím diskusiu, alebo teda otvorím tým, že dám asi slovo pánovi Beck-Williamovi, ktorý je tu prítomný a asi sa chce vyjadriť k tomu, aby ste boli oboznámení možno aj s jeho stanoviskom, a vlastne potom by ste mohli sa samozrejme spýtať alebo vydiskutovať, lebo je to naozaj taká vec, ktorú nedá sa úplne jednoznačne asi posúdiť. Takže pán Vídeo, nech sa páči, máte slovo. Neviem, či máte všetci materiály. Majú ten materiál, ktorý ste dali, nemusíte to dať. Sa páči, poďte tu. Dobre, teda všetci poznáte Dvorného bunku na Dukalskej ulici, tam Dvorného bunka, ale chcel som zriadiť malú súkromnú jazykovú školu tam na výučbu anglického jazyka. A dobre, problém zrekonštruovať ho a samozrejme, potrebujem, aby bol získavý. Dobre. A ľudia chodia do školy po obede a večer. A ráno len stojí a nič. Teda, chcel by som prevázkovať po kaviáren ráno do 12. hodín, potom od 12. do 17. 18. to jazyková škola pre deti a potom večer jazyková škola pre dospelých. A nechcem predať pivo každému, predaj pivo bude len večer k dospelým študentom. Ja nepredám žiadne, ja nebudem povedať žiadne výhoviny, len slabé britské pivo, teda dospelí študenti môžu prísť a prichádzať a sedieť, dať si pivo, rozprávať sa po anglicky a jesť pizzu. aby bolo príjemné prostredie do svetlíka. Nechcem, aby bol bar, lebo samozrejme už existuje do baru Bernmachové a nemám žiadne skúsenosti prevádzke bar. Teda to nie je môj zámer prevádzkovať bar. To je len jazyková škola, a tam sa dá tiež kúpiť pivo. Teda predpokladám, že asi chlap nám je teda zo strany extrémového zastupovalstva. Neviem. A teda pivo je... Máte? Máme. Teda také... Taky to je prostredie, ktoré by som vytvoril pre deti. Teda bude výučba angličtiny spoločne s výučbou programovanie počítačových hier. A to je optimálna metóda na výučbu, lebo zvyčajne výučba angličtiny je vo forme basničiek a spevu a tak dále. A, len
a deti sa učia angličtinou len na nástenci. Ale keď majú niečo, ktoré je ten zaujímavé pre nich, teda sedia spolu na tej počítači a majú spoločný záujem o konkrétnom veci a potom budú porozprávať sa spolu po anglicky a ide mnohokrát rýchlejšie učebný proces. Teda to je super vec, čo ponúkam v porovnaní s problémy s parkovaním. Myslím si, že je ako to je nič. Teda problém parkovanie podľa mňa neexistuje. V družstevnej ulici je asi minimálne 20 miest aj večer. A, dobre? Jeden večer chodil som tam a áno, to je Jesenského ulica večer. To je úplne prázdna. A pred priestormi je úplne prázdna večer. Áno, sú nelegálne parkovacie miesta, ale existuje tak už 10 ročí. Koľko 10 ročí? Nie, dobre, o ulici niečo. Dva váš názor, prosím, lebo neviem, aké informácie potrebujete, alebo len na to hádam, aké sú namienky. Ako to bude s financiami? Všetko, ďakujem, pánovi Williamsovi. Ja si myslím, že lepšie bude hrana, keď budeme otázky dávať, aby mohol zodpovedať pán Žilov, ktorý materiál máte. Takže nech sa páči, tak otvára diskuziu a môžete sa pýtať. Koľko mieníte, je to jazyková škola, samozrejme, že to bude platená. Teda, ako mieníte potom, koľko za tú hodinu tam, alebo... Teda, teda približne 5 eur pre deti a 10 až do 20 eur. Áno. Hodinu celú alebo 40 minút? Áno, celú hodinu. Celá 60 eur. Čiže 10 eur dostali? Minimálne od 8 eur za hodinu dostali. Maximálne 20. Čo je to rozpočet? Nejaké individuálne výstupy? Áno, lebo keď rodina príde s deťmi, lekcia bude trošku hektická, samozrejme, a teda cena bude vlastnejšie a doručí nám viac ľudí. Ale keď je skupina, keď ja bol organizovaná skupina pro ľudí, ktoré pracujú spolu a majú konkrétne potreby, a teda ten bude predávať to pivo, konzultujú aj tie telesné potreby, máte sociálne zariadenie, neviem, kde do pozície. Áno, bude tam PC a oddelené pisoár a tie. Teda už je tam jeden záchod a pripojky na dve naše. Čiže tam tiež zariadenie, bodku na prevalovanie.
Ja by som povedal, že toľko v podstate, keby sa teda vôbec rozhodne, že také niečo prenajme, teda na taký účel, tak vlastne samotné rekonštrukcia je aj tak na stavebné povolenie. Čiže tomu sa spĺňa všetky tie náležitosti, ktoré to má. To nebude to, že vlastne tu bude teraz staviť projektík a projektať nové stavebné povolenie. Ešte tomu je to na taký účel, ako to je. Takže vlastne to sú potom ďalšie náležitosti, že musí tam mať WC, musí to byť vlastne postavené, ako je. Čiže nech sa páči, neviem, aké boli. Nezdalo by sa nikde ide hľadať ten priestor, skúsi to je také, kde to pripadá aspoň. Viem, ale je optimálna poloha pre školu, lebo je medzi školami. Áno, medzi školami a aj družinou. Teda deti chodia tam a je tiež šokom najlepšie poloha pre deti. Jedine ako nemá konkrétne centrum. Dobre, ďakujem, nech sa páči, sú otázky, pani poslanci. Poslanci. Nie, ale... Ale sme to na komisii, ja viem, že stanovisko z našej komisie je, že neschváliť, ale ja by som chcel ešte raz, toto je jedna z príležitostí, keď nesúhlasím s mojimi kolegyňami a kolegami z komisie, pretože podľa mňa, keď si zoberieme celú anabázu, ja by som chcel naozaj vyzdvihnúť, že akým spôsobom pán Nebilian celý svoj projekt prezentoval. Už od začiatku ho vysvetlil úplne do takých detailov, s akým som sa ešte nestretol za celý čas, čo nejakým spôsobom pôsobím štruktúra obce. Vysvetlil všetko, na všetky pripomienky, ktoré boli počas toho procesu, reagoval maximálne pružne, všetko vysvetlil tak, ako bolo treba. Má úplne príkladnú profesijnú históriu vo svojej oblasti a koniec koncov my ako obec máme v rukách to, že akým spôsobom uzatvoríme nájomnú zmluvu. My tam vieme vytvoriť také páky, aké potrebujeme na to, aby sa to nevyvíjalo takým smerom, akým nechceme. Ja si myslím, že ten projekt, tak ako ho pán Nebilian plánuje uskutočniť, ja si myslím, že je úplne v poriadku, minimálne by si zaslúžil šancu, takže ak by som na vás ešte mohol nejakým spôsobom takto teraz zapôsobiť, tak skúste to ešte zvážiť pri hlasovaní. Ďakujem pekne. Je to samozrejme na uvaženú, je tam tých otázok viac, ale práve preto sme to dali tu, aby sa o tom rozprávalo verejne, a aby sa rozhodlo vlastne čo ďalej, aby naozaj aj pán McWilliam vedel, na čo je, aby si nemyslel, že starosta, alebo zástupca, alebo niekto mu nechce. Ja som to veľmi vítal, keď prišiel s ponukou na jazykovú školu, ale ako som hovoril, aj som to prezentoval, že ostal som trošku komikový a osobne zase s tým predajom a tými neskorými nočnými hodinami. Je fakt, že to sa dá ošetriť možno aj v nájomnej zmluve, aj s týmto, len treba teraz jasne dať najavo, že naozaj nechceme asi ďalšiu, keď to tak môžem povedať ľudovo krčmu. Áno, chceme jazykovú školu, lebo deti to... Čiže prosím už krátkosti, aby sme... Dobre, teda chcel by som tiež zdôrazniť, že priestory sú veľmi malé. Teda keď uvažujete tiež, beriete tiež prvády, stoly a stoličky. Teda priestor je toto chuť. Teda nebude stovky ľudí. Teda bude maximálne 3 auta. Teda nebude dávky, nebudú dávky ľudí od tých a pochyli a... Prosím? Áno. Dávam šepe. Pani Mazdajová? Idem do roboty, diskusia, kedy budem. Aby sme tu dali šancu, myslím si, že aj tí speakerovia, alebo proste tam čina vývú banky, či niekoho obdivujú.
anglicky hovoria, čiže bude možno pridanou hodnotou, dá sa povedať pre tie deti, možno aj pre obyvateľstvo. Dokonca je tam projekt aj pre matky s deťmi, že teda dajú deti do škôlky a bude tam nejaký kurz, takže ja by som sa chcela pridať teda k tomu, že aby sme to pustili, samozrejme, že ošetrili možno aj tie nočné hodiny, alebo proste nejaké rôzne garancie, ak si vie, no a tak ďalej, nechcem moc na to prívať, že určite je tam nejaký ekonomický podnikateľský zámer. Takže z mojej strany to takisto. Ďakujem, nech sa páči. Ešte niekto? Ešte možno jedna vec, tam na začiatku možno vznikol taký nie celkom správny dojem. U mňa tiež v tej prvej prezentácii sa hovorilo o hrách na počítači a o podávaní alkoholu. A na prvý pohľad to znie ako, že je veľmi zvláštne, ale už to tu pán Nebilien teraz aj naznačil. To nie sú hry na počítači typu, že tam sadnú deti a budú teraz celé po obede bušiť do klavesnice a strieľať po nejakých príšerách. Jedná sa v podstate o výukový software, ktorý má nejakým ešte iným spôsobom umožniť alebo zlepšiť výuku jazyka. Takže to s tým alkoholom to tiež má niečo do seba pri tom podávaní. Pokiaľ to naozaj my si postrážime, aby to nevybočilo z rámca, aby to nesmerovalo tam, kam nechceme, tak ja si myslím, že by si to tam budú do pánku. Ďakujem. Keby bolo bez predaj alkoholu, teda stanovisko by bolo súhlasné? No určite by to bolo schodnejšie. Lebo viete, ten alkohol, alebo ja viem, pivo v Plechoviciach možno, alebo jak sme sa o tom bavili, len to vyvoláva naozaj pocit po tom, že tam ľudia nebudú. Ale bolo to skáj podnik, to naozaj to bude len účastník toho kúzu, lebo že tam budú chodiť vlastne len piť. No, večer, vy ste tam... Veľmi to silnej dozorné pozície. Ste uvádzali, tuším, až do 3. hodiny ranej otváracej hodiny. Lebo fakt potom, povedzte mi, kto príde o 1 hodine v noci sa učiť anglicku? Toto sú tie pocity, toto si vyjasníme. Dobre, máme sa do 10. tohoto, v zásade do 11. ale v zásade ostaneme teda o tom, že to je len škola a teda keď tam niekto si dá nejaké pivo, ale nie nejaký samozrejme výčap alebo niečo podobné. Áno, to...